Vítam vás ešte raz a vítam aj nášho hostia Olgu Feldekovú, mladšiu. Ahojte, zdravím vás. Názov dnešného rozhovoru je Výzvy roku 2025. Ja by som teda odovzdala slovo Olge a chcela by som sa jej teda opýtať, keďže ona v novoročnom videu spomínala, že rok 2025 bude výnimočný, tak ma zaujímalo, v čom bude výnimočný. Tento rok je a bude výnimočný v tom, že máme enormný vzostup energií a frekvencií až po strop. A tá akcelerácia je maximálna a ide o to, že tieto energie sa akcelerujú preto a stúpajú do týchto výšok preto, aby sme mali možnosť stretnúť sa s našou Urliebe. Urliebe, to je vlastne taká prapôvodná láska. Prapôvodná láska. A preto tie energie idú do takých výšok, aby sme tú prapôvodnú lásku našli v sebe, aby sme sa s ňou stretli. Uh-huh. Ide o to, s touto energiou sa zladiť. A ako sa zladím s tou energiou? Áno, to je dobrá otázka. Ako sa s ňou zladím? Tak v prvom rade si musím uvedomiť, že to, čo s touto energiou ladiť nebude a s týmito energiami ladiť nebude, to bude veľmi bolieť. Nebude to už možné udržať. Ako to, čo s touto energiou neladí, nebude už možné udržať. To v minulých rokoch možné bolo. Ale tento rok predtým, ako ti poviem, čo treba robiť, najprv si treba uvedomiť, že v čom spočíva teda tá výzva. Nebude to možné udržať, to znamená, bude veľmi veľa rozchodov, veľmi veľa vzťahov sa ukončí, teda aj partnerských, aj pracovných. Iste veľmi veľa ľudí odíde z práce alebo príde o prácu. A takisto sa budú končiť vzťahy aj rodinné, čo je iste dosť bolestné. Možno je to tá najbolestnejšia zmena, keď vlastne si musím uvedomiť, že v rámci svojej biologickej rodiny, na ktorú som zvyknutá, takisto budem nútená, ak s týmito energiami budem chcieť ísť ruka v ruke, ukončiť nejaký vzťah. A ty sa pýtala teda, že čo vlastne môžeme robiť, aby sme sa s tými zladili. No, je toho viac, čo môžeme urobiť. Ale možno jeden z najdôležitejších bodov je spôsob komunikácie. Uh-huh. A komunikáciu myslíš v akom zmysle? Komunikáciu v tom zmysle, že tento rok má silnú energiu prejavu. Ako sa prejavujem a ako komunikujem. Čiže ja vlastne komunikujem s týmito vstúpajúcimi energiami a zladím sa s nimi tak, že budem dávať pozor na to, čo hovorím. Lebo naša identita je oveľa viac, našu identitu vyjadruje oveľa viac náš hlas a to, čo zo seba vydávam von, ako to, čomu verím alebo o čom som presvedčená. Takže ide o to pozorovať to, čo hovorím o sebe, čo hovorím o druhých, ako hodnotím to, čo sa deje aj vo svete
napríklad niekto niečo niekde postuje, ľudia sa ku všetkému vyjadrujú a niekto sa vyjadrí o niečom, čo sa bude diať a čo treba robiť a na čo si treba dať pozor. A ja okamžite už na to reagujem, lebo to hneď berem vážne a hneď niečo nejako to komentujem. A stále to, čo zo mňa vychádza, tým si budem vytvárať svoju realitu. Čiže je veľmi dôležité tento rok extrémne si dávať pozor na to, čo hovorím. Teda presne to, ako sa vyjadrujem o sebe, o druhých a vôbec o svete ako takom. Dobre, a keď napríklad mám nejaké negatívne nastavenie, možno, že som v ten deň smutná, alebo som vystresovaná, alebo nahnevaná a práve vtedy nemám také pozitívne myšlienky alebo nehovorím pozitívne veci. Čiže čo mám robiť, aby som si to nevytvorila? Lebo ja som si všimla, že tento rok extrémne rýchlo sa manifestuje to, na čo som myslela alebo čo som povedala. Ako oproti predošlým rokom mi to príde oveľa rýchlejšie. Pomaly buď v ten deň alebo na ďalší deň sa mi to stane. Čiže čo robiť, aby som tieto myšlienky, slova, ktoré som už vyslala, aby sa mi nesplnili? To je otázka dobrá, ale na to môžem povedať len to. Ty správe, to je tá výzva a preto sme sa rozhodli urobiť aj tento rozhovor. Jednoducho si na to musíš dať pozor. A jak si správne povedala, naozaj tá akcelerácia tých energií, to je tak sa to zrýchli tento rok, že zákon rezonancie bude neúprosný. Čo si pomyslíš, to ti vytvára nejaký pocit a to okamžite sa bude diať. Presne ako si vlastne povedala, že si už mala aj tú skúsenosť už a to sa ešte zrýchli. Čiže bude vrcholne nebezpečné mať negatívne myšlienky. A preto bola vlastne aj tá C-kríze, sagt man das so? C-kríza. No tak, vieme. Áno, pred pár rokmi, čo sa tu dialo, kríza korony, tak to bola príprava. Poviem len toľko, že to bola vlastne taká príprava a taký tréning. A príprava alebo tréning na čo? Ako na čo nás to má pripraviť? Respektíve na čo nás to malo pripraviť a čo potrebujem vedieť ja napríklad alebo každý jeden na to, aby som vedela reagovať na tie výzvy, ktoré tento rok bude prinášať. Tak na čo to bola príprava? Na preverenie si svojich vzťahov v prvom rade. V akom vzťahu som? S kým žijem? Aké mám iné vzťahy? V akom okolí sa nachádzam? Kto sú skutoční priatelia? Kto je skutočne naladený na tej frekvencii, ako ja chcem vibrovať alebo ako vibrujem? Vlastne počas tejto krízy sa udiali úplne fascinujúce príbehy a ľudia, ktorí si mysleli, že sa milujú bezpodmienečne a že napríklad poznám taký prípad manželského páru, že vlastne v manželstve si sľubujú ľudia, že ako v ťažkých, teda ako aj v tých pekných, tak aj v ťažkých časoch budeme si stáť, budeme sa podporovať a budeme, jak sa to povie, dobrom aj v zlom. Dobrom aj zlom budeme si verní. No, tak... Dobre, čiže vlastne v tomto roku môžeme hlavne očakávať teda, čo sa týka nejakých kríz, vzťahy, práca, čiže ono to vyzerá tak, ako keby ten rok 2025 mal byť taký... nechcem povedať, že negatívny, ale veľmi náročný v tomto? Áno, bude náročný. A vlastne som dostala ešte dopovedať si manželským párom ako príklad a bolo takých prípadov tisíce, kedy vlastne tam vlastne neboli zladení tí ľudia. Teda bolo veľa prípadov takých, že každý z tých dvoch ľudí v tom manželskom alebo v tom vzťahu lásky mal nejaký iný názor na to, čo sa dialo a jednoducho ten vzťah neuniesol. Čiže to bol ten tréning. A teraz
vlastne veľa ľudí sa aj v tom období rozišlo a veľmi veľa ľudí bolo vlastne v takom šoku z toho, že s kým to vlastne žijem, ako je to možné, že vlastne sa nevieme dohodnúť, nevieme sa počúvať, nevieme dovoliť tomu druhému mať ten jeho názor. Ja, keď som za každú cenu za to, aby niekto do mňa niečo napumpoval a ten druhý má zase iný názor a nevieme sa dohodnúť. Takže vlastne sa ukázalo, že veľké množstvo ľudí ani vôbec nevie, čo to je láska a žijú vlastne v nejakom iluzórnom vzťahu. A vlastne tento rok, čo si sa pýtala, že ako... Že čo potrebujem vedieť na to, alebo o tom, čo sa deje vo svete, aby som bola pripravená na tie výzvy. Áno. Nepotrebuješ vedieť veľa, potrebuješ vedieť to, že tie frekvencie idú hore, prudko, a že ak nebudeš s nimi zladená, tak budeš mať problémy. To je proste to najdôležitejšie, čo môžeš vedieť. Môže to niekomu naháňať strach a môže sa niekto dostať aj do paniky, ale na to bola práve tá C-kríza, aby si túto paniku mohol pozorovať, čo sa dialo vtedy a si to natrénovať a sa dozvedieť niečo o spoločnosti ako takej, v akej žijeme. Takže to bolo veľmi dôležité, tá C-kríza. A čo môžeš urobiť? No, zladiť sa s tými energiami a ako? Tak prvý bod som povedala, že budeš dávať pozor na spôsob tvojej reči. A potom ďalší bod, ktorý je veľmi dôležitý, je nevýhodné alebo je absolútne kontraproduktívne a škodlivé, čím by si škodila, keď budeš hovoriť zo svojho rozumu. Hej, na to sme zvyknutí. Hej, rozum má nejaký názor a my hovoríme z rozumu. Hej, z hlavy hovoríme. Čiže tento rok bude strašne dôležité nehovoriť z hlavy a na to si musíš dať bacha. Hej, čo mi zase tá hlava hovorí? Čo mi radí? Aký má názor? Mám nejaký názor a už idem to hovoriť, ten svoj názor. Čiže bude dôležité nehovoriť z hlavy, ale hovoriť k svojej hlave. Brať ju ako nejakú osobu, nejakého človeka, ku ktorému sa ja rozprávam. Hej, ku ktorému ja prehovorím. To znamená, tá hlava chce prejaviť nejaký názor, ale ja viem, keď si sa pýtala, čo máme robiť, hej, ale ja viem, že ja chcem ladiť s tými energiami, ktoré stúpajú až na strop. Hej, tento rok tá akcelerácia bude maximálna. Hej, ideme až po strop. Čiže vieš, že s nimi chceš ladiť a vieš, že hlava ti radí niečo, alebo ti hovorí niečo, čo vieš, že s tým neladí. Ale keď vieš, že nemáš hovoriť z hlavy, ale k hlave, tak budeš bdelší a budeš sa s tou hlavou rozprávať ako s nejakým známym alebo nejakým príbuzným a pôjdeš s tou hlavou do dialogu, povieš jej svoj názor a ide o to, aby tento rok sa rozum stal tvojim sluhom a nie tvojim pánom. A kto sa to doteraz nenaučil, tak je najvyšší čas, aby si sa to teraz naučil, lebo už je to veľmi knap. Áno, ako ten posun z tej mentálnej úrovne na emocionálnu úroveň, že aby sme viac vlastne vnímali cez ten svoj pocit alebo cez tú emóciu, že čo sa so mnou deje v danej situácii, ale veľakrát tam ten rozum práve chce prevziať ten pocit. On nám hovorí, ako sa cítim niekedy, ale pritom, keď sa na to už trénujem, alebo keď už viem, čo to znamená, že ako sa cítim, tak tam niečo iné prichádza. Napríklad ten rozum chce napríklad tú situáciu riešiť nejakým spôsobom, ako som zvyknutá, ale ten pocit tam je iný. Čiže ako to robiť, aby som naozaj vnímala tie situácie cez tie pocity, cez tie emócie a nie len cez ten rozum. Lebo keď ten rozum v podstate sa tam zapojí, tak ja na sebe vidím, že keď sa mi deje nejaká stresová situácia, tak veľakrát mi tam nabehne presne
to, čo som zvyknutá, ako som zvyknutá reagovať, alebo ako som bola zvyknutá reagovať. A práve až keď pozorujem ten pocit, tak sa mi to podarí nejakým spôsobom uchopiť, že vidím, že toto je to, čo by som robila vždycky, to je tá moja reakcia. Ale ako vlastne zmeniť tento spôsob, že nerobiť to cez to rozmýšľanie o tom, čo sa mi deje. Lebo je to veľmi rýchle, je to veľmi automatické a pozorujem to na sebe, že ešte aj napriek tomu, že veľa na sebe pracujem, že veľa som už zmenila, tak ešte sa objavujú situácie, keď zrazu mám tendenciu reagovať po starom. Že napriek tomu, že ja viem, že sa mám nacítiť na to, niekedy je to oveľa rýchlejšie, že ten rozum manažuje tie reakcie, že čo je také, čo môže tak najviac pomôcť zostať naozaj pri tých pocitoch, lebo niekedy sa tie situácie dejú veľmi rýchlo, sú veľmi stresujúce a niekedy sme veľmi unavení, hej? Že čo je ten spôsob, ako zostať pri tých pocitoch. Hlavne, keď napríklad žijeme, lebo keď napríklad žije niekto sám, alebo momentálne v daný deň je sám, tak sa mu ľahšie zvládajú tie situácie, ako keď napríklad je s niekým, alebo v prostredí, v práci, doma, kde sa navzájom triggerujú, alebo kde si spúšťajú nejaké takéto stresové situácie tí ľudia, že ako nebyť v tom rozume, ale ako naozaj riešiť v takejto kvázi veľmi ťažkej situácii to, že to robím cez pocit. Lebo nie vždycky je to jednoduché. Že ono vlastne, keď som v kľude, rozmýšľam si na to, tak áno, viem sa na to nacítiť, ale keď je to, že to ide proste, stresová situácia v plnom prúde. Tak je na to ideálny z môjho pohľadu Spirit Cloud. Áno, tieto mechanizmy sú také rýchle, že aj keď to mám načítané, alebo už som aj na nejakých kurzoch bola a už ovládam aj nejaké techniky, napríklad napočítať najprv do 10 až potom reagovať, alebo 3-krát sa nadýchnúť, alebo si, neviem, všetko možné existuje. Ale v tom momente to veľakrát ten človek nespraví, lebo je to rýchlejšie, ako si povedala. Tak áno, je to proces. Neexistuje niečo, že ja teraz niečo poviem, ten rozum povie, aha, už viem. No a urobí to. Neurobí to, lebo ten rozum je vládca ešte. Teda respektíve, keď je ešte vládcom u teba, alebo u toho dotyčného, tak je to pasca. Lebo ja niečo poviem, ten rozum povie, dobre, urobím to. A neurobí to. Lebo ako povedal Einstein, vážne problémy, ktoré vznikli na úrovni myslenia, nemôžeme na tejto úrovni vyriešiť. Lebo tá myseľ to vlastne vyriešiť nechce. Lebo ona ten problém vytvorila. Takže je logické, že ho nebude chcieť riešiť. Čiže neexistuje, že poviem nejakú formulku alebo nejakú radu a teraz, no tak toto budem robiť super. Je to proces, je to systematická práca na sebe a ja sa tým zaoberám celý život skoro a práve preto, že je to také náročné, tak som sa zamýšľala nad tým, že čo je to tajomstvo, čo je ten tajomný kľúč k tomu, aby ten rozum aby bol prekabátený, aby on stratil tú moc. Čo je to? No meditácia to nie je. Meditácia vždycky je len takým skvelým sprievodníkom, to je jedno, na akej som úrovni. Ale meditácia to nie je to tajomstvo, pretože keď ten rozum je veľmi silný, ešte u teba a ideš meditovať, tak on ti do toho bude kecať do tej meditácie. Preto keď som ja začala, neviem kedy, pred mnohými rokmi s meditáciou, vôbec som nevedela byť ticho.
Čiže som vedela, že ja nemôžem to, čo meditácia v podstate naozaj znamená, že len vnímať to, čo je a nemať myšlienky. To je vlastne skutočný význam meditácie. Tak to mi vôbec nešlo. A musela som pred 25 rokmi, teda keď som sa tým zaoberala, až keď som narazila na Oshovú dynamickú meditáciu, som zistila, že samozrejme, on vedel, prečo ju vynašiel, lebo sa to vôbec inak ani nedá. Čiže dnes, keď meditujem tak, že som v tichu. Ja som proste len ticho a nikto mi do toho nekecá, ale nedalo sa to vždy tak. Čiže najprv som musela niečo urobiť a podniknúť, aby som sa do tohto stavu dostala. No a to, na čo som prišla, bol pre mňa absolútne geniálny objav. A tým som potom aj pochopila, prečo som sa narodila do takej rodiny, prečo som študovala to, čo som študovala, prečo som robila také veci, ktoré som robila vo svojej detstve, v puberte, v mladosti. Aby som mohla prísť na tento objav, že humor a smiech vyšaltuje ten rozum okamžite. Čiže ty musíš sa zamerať práve na túto kvalitu v sebe a preto práve tí ľudia, ktorí majú v sebe humor, radi sa smejú a zabávajú, to je presne tá klientela, s ktorou ja pracujem. Ku mne sa necítia priťahovaní ľudia, ktorí sú vážni a chcú na to ísť cez nejakú serióznosť a nejakú len disciplínu, len nejaké takéto techniky. Aj to sa iste dá. Myslím, že ten Krishnamurti, myslím si, že to je tiež jeden osvietený majster, Guidam Krishnamurti, ktorý sa dostal do tohto stavu, ale ja keď napríklad sa na ňo dívam, tak on je tak strašne vážny, že mňa to je krásny, má krásne vyžarovanie, hovorí múdro, ale je to príliš tak nezaujímavé. Ale keď sa dívam na Osha, tak to je presne ten človek, ktorému rozumiem, alebo som rozumela. Takže je to na človeku, že čo ho kam priťahuje. Ale keď máš v sebe humor a rád sa smeješ, tak je to ten nástroj, ten ideálny nástroj, ako sa naučiť vyšaltovať ten rozum. Mhm. Čiže ten nástroj na vyšaltovanie rozumu je Spirit Clown. Áno. Uh-huh. A čo vlastne ten Spirit Clown znamená? Ako ho používaš pre tých, hlavne teda, čo ťa nepoznajú? Že ako to funguje? Lebo ono to znie tak trochu abstraktne. Áno. Áno, znie to abstraktne. A aby to neznelo tak abstraktne, budem konkrétna. Tak, keď chceš si vychutnať nejaký nápoj, tak musíš takto piť. A pomôže to na čo? Privedie ťa to bližšie k osvieteniu. A akým spôsobom? Pretože väčšinou sme boli za takéto pitie napomínaní, aby sme nesrkali, aby sme vlastne pili slušne. Čiže ako myslíš, že ma to privedie k osvieteniu? Skúsi to vyskúšať. Máš tu nejaký nápoj? Vodu, no. Z vodou je to ťažké. Musí to byť niečo, čo má chuť. Aha, mám vodu. Dobre, ale môžeš to aj s vodou vyskúšať. Niečo, čo má chuť. Ide ti to celkom dobre? Dobre. Akože v určitom zmysle to môže navodzovať aj pocit takého, že robím niečo také hlúpe, hej? Hlavne za to, že keď nás alebo aspoň mňa za takéto správanie napomínali, že takto sa správať nemám a že za to nepatrí. Čiže čo ten Spirit Clown vlastne chce? On chce, aby sme sa správali neadekvátne? No, čo je vlastne adekvátne? Podľa mňa je adekvátne to, keď ja som toto tiež objavila a vlastne to aj vysvetľuje, prečo tak deti v detstve pijú. Objavila som to, že keď takto pijem, tak mám z toho oveľa väčšiu rozkoš. Ten problém je len, že tam niekto v detstve povedal, Ježiš, ako sa to správaš, nesrkaj, čo to robí. Nehovorím, že neviem piť aj inak a že nepijem aj ináč, ale
čo sa týka tej adekvátnosti alebo neadekvátnosti, áno, Spirit Clown je niečo, na čo potrebuješ určitú odvahu. Ale nie len Spirit Clown. Vždy potrebuješ určitú odvahu, keď chceš preraziť cez tú svoju komfortnú zónu do sféry, kde si slobodná. Nikto ešte na svete sa nikdy nestal slobodným bez toho, aby neprerazil tú komfortnú zónu a pocity, že je neadekvátny. Nikdy nikto. A preto práve ten Spirit Clown, je to také dosť nevinné, takto piť. Hej? Čiže to je práve to, že za toto ťa nikto nezabásne, hej? Je to možno provokácia, ale je tak jemná, tak jednoduchá, že ty si môžeš na nej trénovať vlastne tú neadekvátnosť, ale furt si ako keby chránený tam tým Spirit Clownom, lebo je to niečo veselé. A keď je niečo veselé, nikoho nenapadne na teba útočiť. A keď, tak je to furt ľahko zvládnutelné, si myslím. Napríklad toto ale použiť na nejakej rodinnej oslave by mohlo fakt pôsobiť ako provokácia. Čiže mám robiť stále nejaké provokácie, aby som v podstate sa nejakým spôsobom posunula, aby som prerazila tú komfortnú zónu, aby som sa nejakým spôsobom zmenila. Ide vlastne vyprovokovať v prvom rade samého seba. O to ide. Čiže keď som podľa toho, v akom kontexte sa nachádzam, je možné, že toto by nikoho ani nevyrušilo. Hej? Dajme tomu, že som na nejakom ihrisku detskom, tam sa hrajú deti a ja takto pijem, tak nikoho to nebude tankovať. Hej? Čiže ide o to, že vyprovokujem v prvom rade samého seba k tomu, aby som si ukázala, ktorým smerom chcem ísť. Chcem ísť smerom toho, jak sa to povie, ten komfort a to vlastne, ako sa máme chovať, bontón, mainstream, etiketa, to, čo druhí považujú za správne a slušné. Áno, chcem ísť touto cestou, lebo je to tak, že tá masa a to tvoje okolie vždy bude mať problém s tými, alebo s tým, kto sa z tejto masy vymaní. A bude sa ho snažiť stiahnuť. Pretože tí ľudia v tej mase, tí, čo sú prispôsobení, hej, tomu štandardu, tých to bude strašne triggerovať. Lebo ty im ukážeš, že tebe vlastne nezáleží na tom, čo si kto o tebe myslí. A to je vlastne ten Matrix. Hej. A to ich bude drážiť a preto sa budú snažiť ťa stiahnuť dole. Čiže na to treba mať proste určitú odvahu, určité gule. Dovoliť si to. Ale nejde to bez toho. Čiže ktokoľvek tvrdí niečo iné, nehovorí pravdu, lebo to bez toho nejde. Čiže potrebuješ proste prejaviť odvahu a proste preraziť to, kde ty máš nahraté, lebo pre každého človeka je aj trošku každý človek má trošku iný obraz o tom, čo je nevhodné, čo je slušné. V niečom sa zhodujeme, napríklad v tom, že takto sa nepije. Áno, to sa väčšina zhoduje. Ale sú aj veci, ktoré... Čo som vlastne chcela povedať? Áno, že sú veci, ktoré väčšina sa zhoduje, že to je nevhodné, ale sú možno aj nejaké... Ale napríklad, keby sme toto pitie, tak ak ja cítim, že pre mňa je to napríklad nepríjemné, hej, tak to piť. Ale že ako keby môj mozog mi povie, že to nie je podstatné proste takto ukazovať, že mi nezáleží na tom, čo si o mne myslíte, tak ja pijem takto, lebo vlastne ja cítim, že tak piť nechcem, ale teraz je dilema, že nechcem piť tak preto, lebo to proste nesúvisí so mnou, lebo to nesúhlasí so mnou, že ja nie som taký typ človeka, čo tak pije, alebo je to za to, že ten mozog mi nechce dovoliť, aby som robila takéto veci a chcem ma vlastne udržať v tom pôvodnom nastavení, lebo toto je niekedy, lebo nie všetky takéto provokácie musia každému sedieť a nesedia mu preto, lebo to nie je v súlade s ním,
alebo mu nesedia preto, aby zostal pekne v tej komfortnej zóne. Že toto by ma zaujímalo. Áno, to je dobrá otázka. Áno, není to tak, že pokiaľ takto nepiješ, tak si nič nepochopil, proste nie si vhodný kandidát ani na môj kurz. No proste podmienkou je naučiť sa takto piť a keď to nebudeš vedieť, tak ti nič neprezradím viac o tom. Tak toto určite nie je. A není to podmienka takto piť. Áno. Sloboda je, a Spirit Crown je to, že vlastne povie, že ja by som tak mohla piť. Mohla by som tak piť, ale nemám na to chuť. Hej? Čiže je to na tej radikálnej úprimnosti, na tej autenticite. Hej? Že nerobím to preto, lebo vlastne mi je to fakt trapné, alebo preto, že jednoducho rada by som toho Spirit Crowna prejavila nejako ináč. Ja cítim a viem, že ja si ten nápoj vychutnám najlepšie tak, keď pijem tak, ako to mne vyhovuje. Čiže bez srkania. Bez srkania, bez toho mlaskania či srkania. Hej. Áno. Čiže čo môžu byť napríklad také situácie, ktorými ja môžem zisťovať, že kde som, že či už som vlastne nejakým spôsobom viac sama sebou, viac autentická, alebo iba si to myslím, že pracujem na tom byť sama sebou, ale pritom, keď prídu situácie, kde mám vystúpiť z tej komfortnej zóny, tak sa zase správam tak, ako vždy. A že čo sú to napríklad tie situácie alebo tie činy, že čo mám urobiť alebo povedať napríklad, aby som ja videla, že to už robím inak. Že to proste robím podľa seba. No, to zistíš, keď prídeš na kurz. Na kurz autenticity. Pretože to je ten geschützte Rahmen, to je ten chránený priestor. To je ten chránený priestor, kde môžeš sa jašiť, vyvádzať, blázniť. Presne to, kde v detstve si bola vlastne seknutá v tom slobodnom prejave. Hej? Kde sa vlastne začala vytvárať a to okolie svojimi reakciami na teba začalo formovať spolu s tebou tvoju osobnosť, takzvanú. Hej, čiže naša osobnosť to je to, akým spôsobom sa držíme pohromade. A tu treba jednoducho tú osobnosť ideálnym spôsobom podmínovať, aby explodovala, alebo po častiach explodovala, tak aby to náš nervový systém vedel zniesť. A jedine tak sa dozvieme, čo vlastne sa za touto osobnosťou skrýva, lebo dovtedy to nevieme. Nevieme, kto sme, kto vlastne som bez tej mojej osobnosti. Aká vlastne som? A ako chcem piť, ako chcem chodiť, ako reagujem, čo hovorím, čo sa mi páči, na čo som vôbec prišla na tento svet. Čo tu vlastne robím? Dobre. Čiže dá sa to naučiť na tom kurze, respektíve sa to dá naučiť nejako s tebou, ale je aj nejaký spôsob, ako to môžem urobiť ešte aj kým nemám takúto možnosť, že čo mám vlastne so sebou robiť, aby som zvládla tieto výzvy roku 2025, pretože aspoň podľa toho, čo ja si všímam, tak každý ten rok prináša nejaké nové výzvy, že už si myslíme, že tak toto, čo bolo predošlý rok, tak to už bolo teda maximálne. Nemyslím len v celospoločenskom dianí, ale napríklad aj v osobnom živote alebo v pracovnom živote, že ľuďom sa deje všeličo, že sú pod dosť veľkým tlakom na mnohých úrovniach a že ako môžeme vlastne v tom bežnom živote tieto tlaky zvládnuť, lebo jednak sú tlaky zvonka, potom tlaky vo vzťahoch, tlaky v práci a popri tom sa chceme nejakým spôsobom posunúť, pracovať na sebe, byť sami sebou, čiže to je toľko nejakej aktivity na deň, že je to niekedy až prehnané, až je to príliš. A čo môže človek spraviť fakt, aby tieto jednotlivé záťaže zvládal, aby ich nejakým spôsobom lepšie
vedel zvládnuť. Pretože áno, jedna vec je, keď sa to môže naučiť, alebo keď to môže niekde v chránenom priestore prebehnúť, ale dá sa to vlastne aj nejakým spôsobom, je šanca, že človek môže aj sám na sebe takto pracovať. Tak potrebuje na to návod. Potrebuje si to vyskúšať. To podobne ako keď sa učíš spievať, tak najprv si to s niekým skúšaš. Hej? Chceš spievať, tak niekto ti vysvetlí, aké sú tóny stupnice, potom ty sa naučíš nejakú pieseň a niekto ti povie, ako to znie, lebo ty vlastne nevieš, ako to znie. Hej? Čiže potrebuješ na to nejakú orientáciu, aby si vedela, čo máš robiť. A je to vlastne tak vo všetkom. Hej? Že keď chcem byť v niečom dobrá a stále lepšia a chcem sa stať majstrom niečoho, tak potrebujem na to jednoducho vedenie. Nikto to nevie urobiť bez toho, aby nemal nejakú inšpiráciu alebo niečo, podľa čoho sa orientuje. Čo môže urobiť človek sám od seba? Je to teda to, čo môžeš urobiť, sa odvíja od jednej veľmi dôležitej základnej veci. A to je tvoj postoj. Aký máš postoj voči tejto existencii? Ak máš 100% dôveru v to, že tento svet nádherný, dokonalý, ako človek je dokonalá bytosť, ak máš to pochopenie, že to musela stvoriť sila, ktorá má takú inteligenciu, ktorú nevieme my vôbec opísať. Inteligencia, ktorá vytvorila nás, túto nádhernú planetu, celý vesmír, všetky galaxie, jak to všetko dohromady zapadá, jak to všetko funguje, jaký to má, jaký je v tom poriadok. Slovo vesmír, myslím, že je to teda slovo univerzum z gréckeho, myslím, to znamená poriadok. A aj naše telo funguje v dokonalom poriadku. Naše srdce stále pre nás bije. Či sa chováme tak, alebo onak, sme zlí, alebo dobrí. A aj sa správame aj nezdravo veľakrát. A to srdce neúnavne stále bije. To je tá bezpodmienečná láska. Samozrejme, keď človek nejako už má odísť z tohto sveta, lebo dajme tomu, to bol plán jeho duše, tak odíde. Takže to srdce prestane byť, ale potom bije, pulzuje jeho bytie na inej úrovni, iným spôsobom. Ale teda je to ten postoj. Jak nemám tento postoj, tak je to problém. Čiže čo je tá odpoveď? Ujasni si tento postoj, lebo toto je môj postoj napríklad a s týmto postojom mne nebola situácia v mojom živote, ktorá by bola nejaká náročná alebo výzvou, ktorá by sa nepodarila. A zažila som situácie, kde mi šlo o život. A veľa situácií som aj naschvál vyprovokovala, pretože som skúmala to, ako sa dostanem k svojmu osvieteniu, k tej najvyššej transformácii. Takže keď som nevedela nájsť už ideálneho terapeuta alebo nejakého majstra, tak som vyzvala vesmír. A aby som sa mohla teda individuálne zúčastniť nejakej výzvy, také tzv. End-counter terapii, tak sa volala kedysi terapia, ktorá dnes už neexistuje. A to bola taká veľmi tvrdá terapia, kde si proste mohla zažiť čokoľvek. A ja som si to želala a udiali sa šialené veci. Ale čo chcem vlastne povedať, že v situáciách, kedy som bola ohrozená na živote, keďže mám tento postoj, tak tá moc zasiahla. Čiže je to priama úmera, je to vlastne synchrónne, hej, čiže ja
ak mám ten postoj, že túto najvyššiu inteligenciu, ktorá toto všetko stvorila, že ju vnímam a že jej dôverujem, lebo táto inteligencia je tak nepredstaviteľná, tak dokonalá, že ja jej nemôžem inak ako dôverovať. A keď jej dôverujem, tak od toho sa všetko odvíja. Čiže vlastne postoj tej dôvery. Áno. To je vlastne, kedy ja viem aj sama nejakým spôsobom sa postaviť k tým situáciám. Áno. Sú také názory, že tú dôveru, že idem sa učiť dôverovať. No, je to ťažké sa učiť dôverovať, pokiaľ ja nemám tento postoj. Čiže to napríklad môže každý urobiť v tejto chvíli, pokiaľ to nemá vyjasnené. Hej? Mám na to iný názor, že nestvorila najvyššia inteligencia toto všetko? Nie je to tak dokonalé? Tak to, ak sa pristihnem pri tom, že mám tento názor, tak vtedy je dôležité sa zamyslieť nad tým a ak teda túžiš potom byť pripravená dobre na tie výzvy, ktoré budú prichádzať, ja odpovedám na túto otázku, že bez toho to nejde. Bez tej bezpodmienečnej dôvery v tú najvyššiu inteligenciu, ktorá vie, čo robí, pokiaľ ja ju spochybňujem, tak je to problém. Ale ak chcem mať ten úspech, tak musím si tento postoj preveriť a prísť na to, či som v stave zaujať tento postoj. Lebo keď ho zaujmem, už automaticky dôverujem. Čiže to je ako side effect, to je ako vedľajší účinok. Čiže zaujmem nejaký postoj a vedľajší účinok je potom to, že dôverujem. Dobre, čiže tie výzvy tohto roku sa podľa teba dajú zvládnuť len s touto dôverou. Čo keď napríklad nemám tú dôveru alebo niekto nepociťuje túto dôveru, to znamená, že v tomto roku bude mať nejako veľa stresu, alebo čo to pre človeka znamená, lebo nie každý je tak silný v tej svojej dôvere. Ja si myslím, že keď niekto si uprace v tomto, čo som práve povedala a zaujme ten správny postoj, aj keď je neistý, alebo sa mu tam môže vrátiť nejaká stará schéma, keď si vždycky bude kontrolovať, či má tento správny postoj, vždycky sa k nemu vráti, tak tá jeho dôvera bude silnieť a bude to pre ňoho ľahšie a budú sa mu diať aj úžasné veci, lebo tá dôvera, tá najvyššia inteligencia miluje každého z nás, ale tí, ktorí sa otočia k tejto najvyššej inteligencii, k tomuto božstvu tvárou v tvár, tak tá podpora je enormná. Lebo keď sa k niečom otočím chrbtom, tá podpora tam stále je. Stále ma chce podporovať. Ale keď sa otočím chrbtom a dajme tomu, som niekde na púšti a som vysmednutá, hrozí mi, že zomriem na to, že vyschnem. A ten vesmír mi už podáva pohár vody, ako obrazne, ale ja nedôverujem, ja rozmýšľam, čo mám robiť, ja som v hlave, tak sa prudko otočím a ten pohár sa rozleje alebo sa rozbije. Čiže, ale bol tam pripravený ten pohár, len ty tým zlým postojom si vlastne ho nevidel. Čiže keď máš ten správny postoj, tak začneš vidieť, že na každom kroku, kam sa pohneš, je pripravené pre teba niečo, čo ťa podporí, čo ťa ochráni, čo presne potrebuješ na to, aby si mohol ísť touto cestou v súlade s tým stúpaním tých frekvencií. Je to všetko pripravené okolo teba, len je to na tvojom postoji. Čiže z tohto vlastne by mi vyplývalo, že ja teraz mám nejakým spôsobom sa začať pripravovať, že teraz je január, dobre, čiže mám pred sebou minimálne 11,5 mesiaca, kedy sa budú diať veci, takže sa mám začať pripravovať, sledovať, čo sa mi kde môže diať, prípadne robiť nejaké opatrenia, aby sa mi toto nepokazilo, tento vzťah, alebo že čo vlastne mám robiť, aby som to, čo bude prichádzať, zvládla, či mám to vlastne takto začať hneď riešiť,
alebo jednoducho proste čakať, že čo príde, lebo napríklad mám skúsenosť, že keď človek skôr sa aj na niečo pripravuje, tak je lepšie zvládne, keď to príde, ale zároveň neviem, na čo sa mám pripravovať, že kde sa to môže diať, že či mám teraz začať vyslovene si selektovať situácie, kde by sa to mohlo udiať a tie začať riešiť. Výzva tohoto roku sa dá vyjadriť aj jedným úžasným mytologickým obrazom zo starej antiky, ktorý milujem a ktorý perfektne vyjadruje to, v akej situácii sa nachádzame. A je to Phoenix aus der Asche. Phoenix je... Čiže Fénix, ktorý povstáva z popola. Áno. Phoenix je mytologický vták, ktorý vzblkne v plameňoch, zhorí a potom sa znova narodí zo svojho vlastného popola. Povstane znovu a toto podobenstvo vlastne symbolizuje životné cykly, vlastne smrť, znovuzrodenie a jedným takýmto cyklom sme prešli a ten sa práve tento rok končí. Tento rok sa končí takýto cyklus. Myslím, že tento cyklus začal v roku 2012. Taký jeden, však je ich viac a sú rôzne veľké, ale jeden cyklus teda hovorí o tom, že skončila Kali Yuga, to znamená obdobie temna. A na to, aby vlastne mohlo znova sa rozsvietiť, potreboval človek určitú prípravu. A na to slúžili tie roky, ktoré sme zažili od roku 2012. Vlastne boli takou prípravou a teraz v tomto roku vlastne niečo končí. Preto je tento rok tak výnimočný. Niečo končí a je to vlastne ten popol. Ten Phoenix, ktorý je zhorený, tak to je tento rok. To vyjadruje, že je to ešte tento rok ešte viac o tom popole, ako o tom vzlietnutí. Čiže tento rok bude naozaj o tom veci pustiť, nechať ich ísť a pochopiť význam toho, aké dôležité je proste vedieť veci, ktoré sa chcú ukončiť, im dovoliť, aby sa ukončili. Či je to vzťahová záležitosť, pracovná, rodina. Lebo ak to neurobíš ty, tak to bude musieť urobiť život, existencia s tebou a násilím to od teba zobrať. Čiže je lepšie byť na to pripravený v tom zmysle, že viem, o čom je tento rok, chápem ten význam a nechám to sama od seba, čím vlastne odpoveď na tvoju otázku, čím si to strašne uľahčím a čím sa dostávam vlastne do súzvuku, súznení s tými stúpajúcimi energiami. Čiže budú ma podporovať a nebudú musieť ma nejako násilím, alebo nevznikne tam nejaká taká strašná bolesť, lebo tento rok bude veľa bolesti. Tí ľudia, ktorí nebudú ochotní púšťať veci, tí budú trpieť. Ako spoznám, že mám niečo pustiť? Takto spoznáš, že vieš, ktorou cestou chceš ísť. Ja som na začiatku hovorila, že tieto frekvencie, ktoré stúpajú, smerujú k tej
úlíbe, k tej praláske, čo je ten úplný prazdroj, čiže nás vedú k prazdroju, to je tá najvyššia frekvencia. A keď vlastne viem, že láska je to najkrajšie, to sú tie najbožskejšie sféry, kde len tam môžem nájsť práve šťastie, tú skutočnú spokojnosť sám so sebou. Rozpoznať, prečo som tu. Mať tú najvyššiu podporu. Užívať si ten život, lebo my sme sa neprišli trpieť. Prišli sme sa učiť a súčasťou učenia je isté aj utrpenie, ale neprišli sme sem trpieť. Čiže... A prišli sme sem, áno, ako prišli sme sem nejakým spôsobom zažiť určité situácie, naučiť sa zvládať určité situácie, aj keď mnohé môžu práve to utrpenie vyvolávať. Hovorí sa, áno, že to utrpenie si vlastne spôsobujeme tým svojim postojom voči tej situácii, čo sa deje, len nie vždycky máme možno kapacitu, alebo sílu, alebo energiu zvládať tieto ťažké situácie. A vtedy napríklad mne osobne, keď si aj predstavím, že áno, neprišla som sem trpieť, sú to moje skúsenosti, ako na jednej strane, keď sa donútim si to celé precítiť, tak mi to ide, ale niekedy je to naozaj náročné zobrať to len takto. Čiže a mňa by osobne veľmi zaujímalo, ako vlastne spoznám situácie, ktoré ja mám napríklad pustiť, alebo teda možno to zaujíma aj ostatných, že je tá situácia, dajme tomu, veľmi nepríjemná, alebo to môže byť aj príjemná situácia, len niečo mi tam nesedí, alebo je to niečo iné. Lebo niektoré situácie môžem si povedať, že mám na tom pracovať, budem na tom pracovať a sa to zlepší. Že v podstate nie každá situácia, ktorá mi je možno nepríjemná alebo ktorá je ťažšia, je tá, ktorú by som mala pustiť. Lebo by to pre mňa možno znamenalo, že sa vzdávam alebo nemám chuť zabojovať, alebo to chcem ľahšie dosiahnuť, alebo je napríklad u mnohých ľudí tendencia odchádzať zo situácií ako mechanizmus zvládania toho stresu, hej? Čiže ľahšie možno pustia niektoré veci, ale môže to byť napriek tomu nevyriešená situácia, hej? Že vlastne práve vtedy bola ich výzva to riešiť a nepúšťať. Čiže ak je nejaká situácia, ktorú ja mám tento rok pustiť, ako ja prídem na to? Lebo napríklad ja mám nápad, ktoré by som teoreticky mohla pustiť, ale ja neviem, že či to je pre mňa to správne. Že či keď ich pustím, že či to bude vlastne to, čo som mala urobiť. Áno, že je to situácia akého typu situácia, alebo čo sú tie rozpoznávacie znaky, že toto už stačilo, hej? Že snažila som sa, skúšala som, riešila som to nejakým spôsobom, pracovala som na tom a napriek tomu to je tá situácia, ktorú mám pustiť, lebo už stačilo, alebo ešte na tej situácii aj tak mám pracovať a to práve nie je tá, ktorú mám pustiť a to pustenie by bolo vlastne ako keby elegantne som sa toho už zbavila, aj keby to mohlo byť stresujúce, hej, ale dajme tomu, že zase budem pekne si žiť bez tej situácie. Ako rozpoznám, že túto mám pustiť, toto mám pustiť, toto už nemám riešiť, že toto, čo som riešila, už nie je moja vec. Lebo, prepáč, lebo mne sa niekedy v živote stávalo, respektíve sa mi ešte aj stane, že ja vlastne riešim situáciu a sa snažím a všelijako ju chcem nejakým spôsobom vyriešiť a napriek tomu spätne vidím, že tú situáciu som mala dávno ukončiť. Hej? A potom spätne zistím, že to bolo na ukončenie, ale ja som to vlastne napriek tomu stále chcela. A niekedy dokonca dostávajú ľudia aj ako radu, že na tomto ešte treba popracovať a nevzdávajte sa toho a pracujte na sebe a je to vlastne vaše zrkadlo, tá situácia, keď budete na sebe pracovať, tak sa tá situácia zmení
Ale nie je to vždy tak. Mhm. Byť ticho. Vedieť, byť ticho. Vedieť, byť so sebou spojená, znamená aj vedieť, či niečo mám pustiť, alebo to nemám pustiť. A toto mi teraz es kommt mir in den Sinn. Teraz mi to prichádza na myseľ. Toto mi prichádza na myseľ, že čo je dôležité takisto ešte tento rok, a súvisí to aj s tvojou otázkou, nereaguj hneď. Tento rok ťa vyzýva zakázať tvojej Vasilisi premúdrej v tvojej hlave. Lebo Vasilisa premúdra, tá rieši, tá má problém, tá zvažuje, tá má 1000 názorov na niečo. Vasilisa premúdra, teda ten rozum, ten mechanizmus toho, ako zvykneš uvažovať, to, čo máš vlastne nahraté, ten vytvára aj tento problém. Čiže on ale sám seba nechce vyriešiť. A teraz sa dostanem teda k odpovedi. Čo mám robiť? Jak to mám vedieť? Či to mám pustiť? Nemám pustiť? To nie je otázka alebo problém vonku. A toto je dobrá otázka, čo si dala. Je dôležitá, pretože ak je v mojom v živote niečo rušivé, a ja neviem, či to mám pustiť, alebo nemám, že či vlastne to unikám, hej, len sama pred sebou, alebo keď to nepustím, či vlastne nejdem proti sebe, či sa bojím lebo sa bojím byť sama, dajme tomu, preto to nepustím. Takže odpoveď je, ty to nerieš v tom vonkajšku, pretože ak ty chápeš to, že len tvoja vlastná pravda ťa dovedie k tej správnej odpovedi, a to je vec veľmi radikálna, tak ten problém, to pustenie sa udeje samé. Áno, udeje sa samé. Dajme tomu, máš nejaký vzťah. Hej, niekto má nejaký vzťah. Niekto má nejaký vzťah a teraz nevie, či má toho človeka pustiť. Hej? Lebo však sama nechcem byť, už som bola dlho sama, dajme tomu si niekto povie. A teraz konečne mám nejakú super partnera alebo super partnerku a nechcem ju pustiť, lebo si myslím, že práve to je, že práve výzvou je ostať s touto partnerkou. Tak prečo by som ju mal pustiť? A takto to ide do kolečka. Mám, nemám, je to dobré, nie je to dobré. A odpoveď je, ty to riešiš v sebe a ak to máš pustiť, to pustenie sa udeje samé. Chápeš? To sa samé udeje. Áno, to by bolo akože pochopiteľné, len čo to znamená, ty to rieš v sebe? Aha, a čo to znamená, že ty to rieš v sebe? Napríklad, mám nejakého klienta alebo klientku, hej? Mám nejakého klienta a pracujem s ním. A ja môžem s ním pracovať takým spôsobom, že budem hovoriť to, čo ten klient chce počuť a viem, že ho tým budem k sebe priťahovať a budem mať zaistené, že proste bude chodiť pravidelne, ja budem tým pádom zarábať, alebo hej, budem mať
nejakú zábezpeku tým, keď budem sa určitým spôsobom chovať, lebo sa bojím, že keď sa nebudem týmto spôsobom chovať, takže ten klient odíde. Áno? A ja nebudem mať klientov. Sú takíto terapeuti. Veľmi veľa takýchto terapeutov je dnes na tejto zemi, ktorí sa boja, že keď sa nebudú chovať určitým spôsobom, tak nebudú mať klientov nebudú mať prácu a budú proste stratení, lebo nebudú mať z čoho žiť. Zoberieme tento príklad. A v tomto roku je dôležité, ak je niekto nejaký coach a chová sa tak, len aby ten človek bol spokojný, tak výzvou je chovať sa tak, ako ty to považuješ za správne. Ako je to tvoja autenticita, čo je tvoja pravda. A keď to máš pustiť, nemusíš uvažovať, či toho klienta chcem, nechcem, proste chováš sa spôsobom takým, ako tebe vyhovuje, robíš svoju misiu, hovoríš to, čo pre teba štimuje, čo pre teba je pravdivé a správne, čo je tvoja cesta. A ten klient, ktorého to možno vyplaší, alebo ho to znechutí, alebo ho to irituje, on proste odíde. Áno? On odíde, čiže ty si ho pustila bez toho, aby si povedala tomu klientovi, už s vami nechcem pracovať, lebo nepracuje sa mi s vami dobre, proste a nemám na vás náladu, alebo vy ste strašne taký, nejaký úplne inak uvažujete, ja neviem, nechápete, čo vám hovorím, nebaví ma to s vami. Chápeš? Čiže ty sa chováš tak, ako je to pre teba autentické a on, keď s tebou súznie, ostane a keď s tebou nesúznie, neostane, odíde. Napríklad ja som tu urobila toto a vedela som, že keď začnem tu takto piť, tak je dosť možné, že to pre niekoho bude pôsobiť hlúpo, tak poburujúco, hlúpo, Ježiši Kriste, tak toto je veľká expertka. Toto je veľká expertka na transformáciu, ktorá takto pije. Hej. Čiže tento rok bude úžasné, ak pôjdeš na tej správnej frekvencii, lebo tí, ktorí k tebe patria, ktorí sa nenechajú odradiť niečím vonkajším povrchovým, ale súznia s tebou, tých neodplaší nič. Či piješ ako prasiatko, alebo sa neviem ako divne chováš, keď je tam tá rezonancia toho srdca, hej, ten pocit príťažlivosti, ten pocit lásky, tak nič toho človeka neodradí. A takto vlastne si získaš toho ideálneho partnera, ideálnych priateľov z tvojej biologickej rodiny, tých, ktorí sú súčasťou tvojej duševnej rodiny. Lebo biologická rodina to je out. Ty potrebuješ svoju duševnú rodinu. Ľudí, ktorí sú na tej frekvencii, ako si ty. A majú tú istú duševnú signature. A tu by som sa možno zastavila na chvíľu. Ako napríklad pristupovať práve napríklad k členom rodiny, lebo to sú osoby veľmi blízke, s ktorými sa minimálne aspoň nejakým spôsobom stretávame alebo trávime čas, alebo musíme tráviť čas. A ak napríklad s nami nesedia, alebo to nesedí a tento rok má priniesť rozpady, alebo teda nejaké ukončovanie nejakých vzťahov aj v takýchto rodinách, alebo teda aj v blízkom nejakom vzťahu, tak ako riešiť toto? Lebo pre niekoho je to rodina vlastne ako keby základ a že či už sú takí členovia, alebo tak sa správajú, tak niekto má tendenciu to vydržať alebo to nejakým spôsobom raz do roka, dvakrát do roka, trikrát do roka absolvovať, aby bolo kľud. Ale aj toto je niečo, čo odoberá veľa energie, napriek tomu, že sa možno niekedy tešíme na to stretnutie a potom to stretnutie dopadne zase takisto ako minule a zase takisto ako minule. Napriek tomu, že my na sebe pracujeme, nereagujeme, hovoríme len o sebe, tak tá druhá strana si ide to svoje, je to veľmi náročné, energeticky aj
emočne pre nás a zase odtiaľ ideme vyflusnutí a zase musíme nabrať niekoľko mesiacov silu, aby sme tam išli. Ale ak tento rok má priniesť napríklad aj v tejto oblasti ukončovania, ako to urobiť napríklad s takýmito blízkymi osobami, lebo nejaké ako partnerstva, áno, to vieme ukončiť. Prípadne nejaké priateľstva, ktoré už nás príliš ťahali dole a bolo ich nutné ukončiť. Ale v tej blízkej rodine, áno, sú ľudia, ktorí povedia, nestretávam sa, nekomunikujeme spolu, ale v pozadí tam môže byť, že ale mali by sme to dať nejako dokopy, mali by sme to nejako vyriešiť. Čo robiť v týchto úplne blízkych vzťahoch? V blízkych vzťahoch je to tak, že není nevyhnutné, nutné, aby ľudia z tvojej rodiny, aby s tebou súhlasili v nejakých témach, alebo aby aby ťa chápali v tvojej ceste. Hej, tá tvoja cesta môže byť odlišná a tvoje názory od tých, ktorí má nejaký tvoj príbuzný. Čiže to nie je nevyhnutne podmienka, ale podmienka je láska. Keď niekoho rešpektujem, tak mu dovolím, aby tento človek mal iný názor a iný postoj ako ja. Nech je ten postoj a názor akýkoľvek, pokiaľ tento človek ma nelinčuje, hej, vyslovene ma nelinčuje, tak a cítim, že ma má ráda, ja mám rada jeho, hoci máme rôzne názory, tak tu nie je dôvod ísť od seba. Keď tam vybruje láska, hej, ja cítim lásku voči tomu svojmu príbuznému, či je to rodič, alebo súrodenec, alebo nejaký iný príbuzný, keď jednoducho cítim lásku, už to je niečo, čo mi nedovolí ho nútiť, aby on mal iný názor. Keď ho raz milujem, tak mu dovolím, nech si zmýšľa, ako chce. Ale ten moment toho, keď ja vlastne niečo mám pustiť, je, keď vlastne vidím, že ten človek, ten príbuzný ma linčuje, hej, že ma týra, ma likviduje. Hej. Absolútne ma nevníma, ale ma likviduje. Čiže vlastne kontakt s touto osobou mi nerobí dobre. Cítim sa za každým proste atakovaná. A ja vidím, že ja neatakujem, ja vidím, že ja si svoje problémy, či už z detstva, či už aktuálne problémy riešim sama so sebou, hľadám si pomoc, neprojektujem to na toho príbuzného, nijako ho nezaťažujem. Mám rešpekt, som autentická, hovorím len pravdu a tento človek ma prosí, ide po mne, tak to je znamenie, že musím urobiť nejaký radikálny krok, aby sa to zmenilo. A čo by mohol byť taký radikálny krok? Že s týmto človekom preruším kontakt. A keď to ten človek nechápe, respektíve nebol na to zvyknutý a zrazu preruším kontakt, je možné, že ma bude kontaktovať. Tak čo mám vtedy robiť? Lebo vlastne som sa rozhodla prerušiť kontakt a ten človek ma kontaktuje. Tak sa mám držať toho, že som prerušila kontakt, alebo mám vysvetliť, prečo som prerušila kontakt, alebo čo je vlastne najlepšie urobiť? Ty za každým len si stojíš za svojou pravdou. Ty mu nepovieš, už ťa nechcem vidieť, nevolaj mi. Nie. Ty vždy vlastne taký človek, ktorý ťa linčuje, vlastne on reprezentuje to temno, tú tmu a ty máš buď možnosť sa nechať strhnúť tou tmou dole, alebo vďaka tejto tme máš možnosť zažiariť. Áno, čiže je to vlastne pozvánka na to, aby si sa ty rozhodla, kam patríš a kto si. To znamená,
keď ťa znova kontaktuje, povieš, no, minulé si mi povedal, alebo povedala toto. Prečo mi voláš? Však ja som ti vyjadrila svoj názor, ty si urobil to a to, napríklad si ma ponížil si ma, proste správaš sa voči mne absolútne s dešpektom, absolútne nerešpektuješ to, čo ja hovorím, kto ja som, nemáš absolútne nejaký rešpekt voči mne, tak prečo ma vlastne kontaktuješ? A keď tá osoba napríklad toto neberie vážne a naďalej ma kontaktuje. A čo by ti povedala tá osoba v takomto momente? Tak napríklad by mohla povedať, že to nechápe, že o čom hovorím. A ty povieš, nechápeš, o čom hovorím? Hovorím o tom, že sa cítim v tvojej prítomnosti tak, že ma nevnímaš, ja sa necítim vnímaná, necítim sa rešpektovaná. Poviem príklad, uvedieš nejaký príklad, kedy ťa tá osoba ranila, kedy ťa vlastne ti bodla nôž do chrbta, dajme tomu. A povieš, prečo vlastne ma kontaktuješ, keď mi picháš nôž do chrbta? A povieš ten príklad. Hej. Áno, ale niektorí ľudia potom povedia, ale tak to už preháňaš, alebo to moc dramatizuješ, alebo ja som to tak nemyslel. Áno, tá osoba povie, ty to preháňaš, ja som to tak nemyslel, dramatizuješ to. A ty povieš, vidíš, to je presne ten dôvod, prečo my sa k sebe nehodíme. Ja ti hovorím moju osobnú drámu, moju bolesť a ty to nebereš vážne. Tak preto není dobré, aby sme mali kontakt, lebo ty nie si schopný ma brať vážne. Ty mi vlastne chceš odoprieť právo na moje vlastné pocity. Čiže ty nie si môj priateľ. Ako mi môžeš odopierať právo na moje vlastné pocity? To nemôžeš robiť, ak si môj priateľ. A ak si môj nepriateľ, tak potom choď si svojou cestou a hľadaj si svojich iných nepriateľov. Ja si budem hľadať svojich skutočných priateľov. Čiže vlastne trvať si na tom svojom. Áno. A prípadne možno v extrémnej situácii to prerušiť už bez ďalšieho vysvetľovania. Lebo niektorí ľudia vlastne nechápu tieto odpovede, aj keď sú takéto na úrovni, aj keď vlastne vyjadrujem len to, čo ja cítim, čo sa so mnou deje, tak niektorí ľudia to neberú vážne. Čiže pravdepodobne po takomto vysvetľovaní to treba už ukončiť bez komentára. Áno. Trošku by som do tohto teraz vstúpila otázkou. Jedna diváčka sa pýta, Janka sa pýta, keď je ukončovací rok, môžu v tomto roku vzniknúť nové krásne vzťahy? Myslím romantické. Veľmi zaujímavá otázka. Keď je ukončovací rok, môžu v tomto roku vzniknúť nové krásne vzťahy, myslím romantické. Môžu. A ako je to možné, teda, keď majú sa teraz vlastne veci ukončovať, tak ako vlastne je to, že čo mi vytvorí, alebo čo mi pomôže vytvoriť si takýto romantický vzťah? No, romantický vzťah môže vzniknúť, ale tá pravdepodobnosť, že nebude ten vzťah taký, ako chceš, je dosť veľká. Práve kvôli energiám tohoto roku. Čiže tento rok ťa vyzýva pochopeniu toho, že ty nemôžeš nájsť ten ideálny vzťah, ktorý, keď je ideálny, môže byť aj romantický, však romantika je krásna vec, ale není to tá priorita. Tá priorita toho vzťahu je, že je tam ten dokonalý súzvuk duší. Áno, čiže ak ja túžim po romantickom vzťahu, lebo sa cítim sama a je mi smutno a už mám pocit, že by som veľmi, veľmi túžim zdieľať ten život s niekým, tak vyžarujem do éteru a teraz sme o tom hovorili, že tie energie sú strašne rýchle a zákon rezonancie je absolútne neúprosný a bude neúprosný a bude sa to gradovať. Ak vysielam do éteru signál, ja potrebujem
potrebujem romantický vzťah, lebo sa nudím, alebo lebo sa cítim sama, lebo si neviem užiť ten život tak, ako ho mám teraz. Proste je tam informácia v tomto pocite, ktorý vysielam ako rádio, ako rádiovú vlnu, je aspekt, je energia, je informácia, že ten človek, po ktorom túžim, by mal zaplniť nejakú dieru, ktorú mám v sebe. Hej, nejaký smútok by mal zalátať, nejaký pocit nedostatočnosti, samoty mal by vykompenzovať. Pocit takej bezvýznamnosti by mal vykompenzovať. A to je, radím teda od takýchto túžob upustiť. A teraz ešte updateovala otázku, že myslím ten pravý vzťah, ten dokonalý súzvuk duší, nie z potreby, ale z lásky k sebe. Aha, tak ak je tam tá láska k sebe, ak som prijala tú svoju samotu, prijala som to svoje náročné detstvo, všetky rany, hej, mám to proste integrované. Čiže nevysielam nejaký signál toho, že som bedürftig. Že potrebujem, takéto needy. Needy, taký, že potrebujem. Nevysielam nič také. A to musí byť fakt presná a musí byť fakt úprimná voči sebe. Nevysielam to. Tak potom, keď to nevysielam a som v tom ideálnom vzťahu sama so sebou a nikoho nepotrebujem, lebo to je jediný predpoklad na to, aby si naozaj našla šťastný vzťah. Jak som už povedala na začiatku, teraz sa budú rapidne, to pôjde, sa budú strašne veľa rozchodov a bude sa to rúcať celé, lebo toľko vzťahov existuje, ktoré nie sú kompatibilné. Čiže ak teda je to takto vyčistené u teba, tak sa to bude diať tak, že ten vzťah sa začne utvárať bez toho, aby ty si o tom vedela. Čiže ten človek niekde už je pripravený in den Startlöchern, na štartovacej čiare už je, lebo on sám už seba miluje tiež, lebo inak by tam nebola nejaká synchronicita. A vesmír to už režíruje, orchestruje. Čiže ono už to bude v pohybe. Ale ako náhle ty začneš byť nespokojná a začneš vytvárať tlak, no kde je? No kde je ten partner? Veď už mám seba rada, už som v sebaláske, už som na sebe dosť pracovala, už som to všetko integrovala. Kde je ten partner? Ja už nevládzem, už mi to leze na nervy, celá tá spirituálna práca, všetko tie veci, tie vedomosti, už toho mám pokrk. Kde je ten partner? Ich denke, ist es klar. Čiže je to jasné, hej? No, príde vtedy, keď sa prestaneš pýtať. Lebo keď si so sebou tak dokonale spokojná, táto otázka zmizne. A ako náhle táto otázka zmizne, vtedy ten človek bude stáť na tvojom prahu. Skôr či neskôr. A je to zákon, lebo my sme sociálne bytosti, my sa vzťahujeme, človek není samotár. Hej? A ešte o to viac. Niektorí, dajme tomu, chcú byť aj sami. A to je v poriadku. Majú taký duševný plán, že chcú byť sami. Alebo možno nejakú dlhú časť života chcú byť sami, alebo znova chcú byť sami. Ale pokiaľ ty cítiš, že nie si takýto typ a že miluješ sa vzťahovať, miluješ byť vo vzťahu, miluješ byť vlastne ani nie vzťah, to nie je ani to správne slovo, lebo v tom slove vzťah je vlastne ťahanie. Vzťah, ťahám za niekoho. Hej, poď ku mne. Už nie, už to vlastne to očakávanie a kde je ten partner už to prezrádza aj prečo sa vlastne vzťah nazýva vzťahom, lebo je tam skryté slovo ťahať. Čiže na nikoho neťahám, teda za nikoho neťahám, alebo nechcem pritiahnuť si ho. Čiže je to partnerstvo, je to prepojenie. Hej, prepojenie dvoch duší. Ďakujem. Dám teraz ešte ďalšiu otázku. Anka sa pýta, ako sa dá si na dennej báze doplňať a udržiavať svoju silu a energiu. A čo preto robíš ty? Čiže ako sa dá na dennej báze doplňať si energiu a silu a čo preto robíš? Že ako to robíš, aby si mala energie dosť? Áno. Ja sa veľmi veľa smejem.
Veľmi veľa sa smejem. A dokonca mám partnera, ktorý má síce veľmi veľký zmysel pre humor, ale nesmeje sa až tak často. A je taký trochu introvert, alebo proste tak ja si sama sebe poviem niekedy nejaký vtip. Poviem si vtip, zasmiem sa na ňom a on vtedy príde, a čo sa smieš, čo bolo? A zrazu si zvedavý. A on, no hej, tak ja mu potom poviem ten vtip a vtedy sa zasmeje. A zase je to len potvrdenie toho, ja ho nepotrebujem na to, aby sa so mnou smial, aj keď je to krajšie. Aj keď je to oveľa väčšia zábava, že spolu sa naladíme na nejakú smiešnú situáciu, vtip a spolu sa zasmieme, to je to najkrajšie. A ja to nemám veľakrát, ale držím sa toho, čo učím. Ja si ten vtip poviem sama a ešte dokonca mi je smiešné aj to, jaká som bláznivá a vynaliezavá, že ja si proste sama vtipy hovorím a vidím, že ako to funguje, že on pribehne zrazu a hoci inak je stále niekde, má veľa práce, je zamestnaný miliónmi vecí, je veľmi pracovitý, usilovný, stále niečo produkuje, aj veľmi kreatívny, ale čo sa týka tohto aspektu, aj ja ako umelkyňa, ktorá som stála na javisku a rozosmievala ľudí a proste to bola moja najväčšia rozkoš, tak teraz to nemám, ale mi to nevadí. Pretože si poviem ten vtip sama a zasmiem sa na ňom sama a má to takýto efekt. Ale čo som vlastne chcela povedať, že že ako to vlastne robím, ako si dodávam energiu. Čiže dodávam si energiu smiechom a vlastne aj tu vidieť tú sebalásku, hej, že mne je smiešne aj to, nie len ten dobrý vtip, čo som si vymyslela v hlave, alebo som si na nejaký spomenula, ale aj ten fakt, že ja si rozprávam sama vtip. Aj ten fakt mi je smiešný, čiže sa dvojnásobne zabavím. Plus ešte je to ten efekt, že on nakoniec príde a ešte nakoniec sa niekedy aj zasmeje, keď mu to poviem. Čiže je to vlastne smiech. Je to jedna z najdôležitejších v tejto dobe energii vôbec, kedy je všetko strašne pochmúrne, vojna, deti umierajú a proste lietajú bomby a ľudia sa vraždia a strašné správy z toho politického neba. Takže v takejto situácii vedieť byť radostný je veľmi dôležité a je to aj isté umenie, ktoré sa dá takisto v sebe zušľachťovať. Hej? Čiže mám nejakú zložitú situáciu. A nájdem v nej to, čo je na nej komické. A potom sa na tom zasmejme a už si tým zvyšujem tú frekvenciu a tá otázka bola aj predtým, že čo mám robiť, aby som náhodou nepritiahla niečo zlé. Okamžite si tým zvyším frekvenciu, som vlastne v bezpečí tým pádom, lebo pritiahnem niečo pozitívne. Čiže áno, to bola tá otázka. Áno. Že ako vlastne si každý deň doplňať. Čiže je to smiech, rada sa kúpem v studenej vode, rada chodím von, lebo kontakt s prírodou mať každý deň aspoň na 10-15 minút, tam prebieha tá ionizácia, čo je absolútne úžasná vec, že za veľmi krátky čas si dokážeš doplniť tú energiu. A v tomto momente ma napadá toto. Isté je toho aj viac, ale a samozrejme piť veľa vody. Dobre, tak ďakujem. Ja by som sa vrátila, ďalšie otázky som tu zatiaľ nevidela, ale vrátila by som sa naspäť ešte k tomu, ako mi môže pomôcť Spirit Clown zvládnuť tie výzvy, ktoré prídu. Čiže ako by si ho napríklad ty použila, alebo ako ho učíš vlastne objaviť v každom tvojom účastníkovi kurzu alebo klientovi, ako im pomáhaš objaviť toho Spirit Clowna, aby ho potom vlastne mohli použiť. Pretože ho vieme použiť až keď ho poznáme. Tu píše teraz Karin. Tvoj humor mi vždy dodal veľkú energiu už od detstva. Tak Karin je moja kamarátka z detstva. Ahoj. A ďakujem za tento príspevok.
lebo Karin nemala ľahké detstvo, mala veľmi veľké výzvy, ale my sme sa skamarátili a ja som na nej obdivovala aj to, že jednoducho ja som žasla na tým, že napriek tomu utrpeniu, ktorým prechádzala, ona sa vždy vedela smiať. Samozrejme, ja som sa snažila aj ju rozosmiať, ale nemuselo sa mi to podariť. Čiže ona jednoducho bola za to veľmi vďačná a ja som si to s ňou užívala, lebo ona mala tiež veľký zmysel pre humor a vlastne chcem povedať to, že Karin je dobrý príklad toho, že to je jedno, čo ťa postretáva, aké problémy, ťažkosti, výzvy. Keď máš humor a si pripravený sa smiať, tak ona napríklad zvládla také situácie, ktoré sa vlastne ani možno zvládnuť nedajú. Ona ich zvládla, hej. Nechcem tu prezrádzať veľa vecí, ale mohla byť už na druhom svete tiež. Ale ten postoj vlastne, ona mala ten správny postoj a tiež pripravená bola sa vždy smiať. Čiže, čo bola otázka? Tam ona iba spomenula, že ten tvoj humor jej dodal veľkú energiu. Áno, ale predtým vlastne, čo som musela ako si doplňa tú energiu a je ešte ten spirit clown, že ako vlastne vieme v sebe zbudiť. Áno, že ako sa zbudiť. Čiže tu Karin som použila ako príklad toho tiež, že tam je ten správny postoj. Hej? Čiže ju nezlomilo nič. Nič ju nezlomilo, lebo ona mala vždy tento postoj. Ten spirit clownský postoj vlastne. Hej? Čiže ako ho používa to spirit clowna? Alebo ako ho vlastne v sebe objaviť, pretože nie každý má úplne zmysel pre humor taký prirodzene. Niekto je fakt prirodzene vážnejší, alebo niekto je zase možno niekedy až ironický alebo sarkastický. Čiže ako vlastne toho svojho spirit clowna, a musí vždy ten spirit clown byť akože rozprávam vtipy? Nie. Tí ľudia, ktorí sú takí ľudia, ktorí sú úplne, jak som spomínala toho Krishnamurtiho, že jednoducho sú radi vážni. A nie až tak radi sa smejú, aj keď iste, aj oni majú, aj ten Krishnamurti iste má v sebe niekde humor. A títo ľudia, ktorí sú vážni, iste tiež niekde majú, ale sú proste, majú iný charakter, inú dušu, inak sú ako keby zostrojení tým vesmírom, že radšej idú tou vážnou cestou. No tak tí ľudia pravdepodobne, s najväčšou pravdepodobnosťou, takí ľudia ani tu jednak nie sú teraz a ani mi neprejdú už cez cestu. Vieš, sa naše cesty neskrížia. Takže tí idú k niekomu, kto je vážny. Čiže v podstate spirit clownová metóda funguje u ľudí, ktorí prirodzene sú veselí, prirodzene majú zmysel pre humor. Áno, nemusia byť nejako strašne musia byť vtipní alebo strašne zábavní. Vôbec stačí, keď sa radi zasmejú. Lebo sú ľudia, ktorých poznáš dlhé roky a vlastne nevieš, kedy sa usmiali. Hej? Sú takí strašne vážni ľudia. No, čiže... A ako napríklad tohto spirit clowna použiť v situácii, ktorá by mohla teda tento rok prísť? Dajme tomu vyhodenie z práce. Hej, niekto dostane proste padáka a teraz má sa udržať v dobrej energii, aby si rýchlo pritiahol novú prácu. Lebo teoreticky to vyhodenie z práce mohlo byť pozitívne, že aj tak tam bolo veľmi náročné prostredie, alebo to nebola tá ideálna práca, ale ako z takého praktického hľadiska je to veľmi stresová situácia. Že ako použiť spirit clowna v takomto? Spirit clown má dosť veľa spoločného s Pippi Langstrumpf, s Pippi dlhou pančuchou, ktorá napríklad mala takýto výrok. Niečo mala spraviť a hovorí, toto som ešte v živote nerobila. To mi určite pôjde veľmi ľahko. Hej, čiže vyhodia ma z práce, ešte ma nikdy z práce nevyhodili, neviem, čo mám teraz robiť. Určite si veľmi ľahko nájdem nejaký job alebo niečo, čo ma bude naplňať. Určite to pôjde, vyhodili ma, určite mi pôjde veľmi ľahko nájsť si novú prácu. Určite ma ďalšia práca už čaká za rohom, lebo inak by ma nevyhodili.
Vyhodili ma preto, lebo tá ideálna práca tu na čaká. Jak super. Super, že ma vyhodili, lebo takto som oveľa rýchlejšie a bližšie k tej novej práci. Postoj. Čiže takto si vlastne držím tú energiu na to, aby som nepadla do nejakých lútostí alebo do nejakých takých beznádejí a aby som vlastne si udržala tú energiu, ktorá mi tú prácu rýchlo pritiahne. Áno, presne. A to, čo sme na začiatku hovorili, že ten jeden z najdôležitejších parametrov tento rok je to, že nespochybňujem ani na 1% nespochybňujem toho stvoriteľa. Že ten stvoriteľ, mám ten postoj, že tá inteligencia, ktorá to stvorila, je tu pre mňa. Lebo však ona ma sem vyslala. Tak toto. Toto si udržať. Ešte tu nejaká otázka? Áno. Ako nepodľahnúť chvíľkovým pokušeniam v prítomnosti, napríklad jedlo, telefón alebo iné závislosti a namiesto toho sa držať svojich cieľov, ktoré si žiadajú konzistentnú prácu a disciplínu. Čiže ako nepodľahnúť tým pokušeniam, respektíve závislostiam. Uvažovať dopredu. Napríklad večer si nakrájať trošku zeleninky, nejakú zeleninku, šalát, nech si do nejakej misky si pripraviť zeleninu a napísať si napríklad taký plagatík si nalepiť na dvere a napísať pitný režim a pohár si tam namalovať a robiť si čiarky, koľko pohárov som vypila, odmerať si, že koľko pohárov, do toho pohára sa zmestí vody, je to, neviem, 2 deci, 3 deci, alebo koľko pohárov potrebujem na to, aby som vedela, že som vypila 3 litre vody alebo 2 litre vody. Asi to tam je zase tá hravosť, je tam ten namalovaný pohár. Čiže to je ten spirit clown, ktorý má rád farby, má rád nápady, má rád, je kreatívny, má fantáziu. Čiže ako nepodľahnúť. Takže sa na to pripravím a nedúfam, že zajtra to samé od seba príde. Nedúfať v toto, lebo ten program je silnejší a prevalcuje ťa. Nemyslí si, že len preto, že v jednom momente si to uvedomíš, zajtra to už budeš automaticky robiť. Tie programy majú obrovskú silu a nechcú odísť, lebo ťa chcú chrániť. Čiže ty musíš vytvoriť nejakú protihodnotu logicky. Bez toho to nejde, aby tvoj rozum, lebo tam, kde zameriame svoj fokus, svoju pozornosť, tam tečie naša energia. A keď sa ráno zobudím a nemám ten nový plán a nič, čo by mi ten nový plán pripomenulo, tak ten starý program sa presadí. Lebo tie programy sú také ryhy a také synapsy silné, že to ani sa nenazdám a už zase si ťukám, už si zase scrollujem a už zase som sa zakecala s nejakou kamarátkou, ktorá v podstate mi len zobrala čas a nejako ma to neobohatilo a už zase jem niečo, čo som nechcela. Keď mám tú zeleninku tam pripravenú, alebo ten šalátik, proste, mám chuť na sladké, otvorím chladničku, vyberem tú misku, začnem to jesť a zrazu zistím, že vôbec nemám chuť na nič sladké. Lebo to telo už sa raduje, moje bunky jásajú, lebo dostali presne to, čo potrebujú. Čiže dávať si tie pomôcky, vytvoriť si tie pomôcky, tie také ostrovčeky, ktoré vždy mi pripomenú to, ktorou cestou chcem ísť. A nedúfať, že sa to stane samé. Dobre, ďakujem pekne za odpoveď. A prípadne možno ešte k tomuto by som sa vrátila na chvíľku pri tom telefóne. To je podľa mňa teraz jedna z veľmi veľkých tém aj pre všetkých, že nie sú to len deti, ale hlavne aj dospelí, ktorí veľmi veľa času na tom telefóne trávia a potom sa zbadajú po pár hodín a že vlastne chceli ísť už spať alebo chceli niečo iné robiť a už si povedia, že tak pozriem si aspoň tú svoju spotrebu a nastavím si tam nejaké pripomienky, že už koľko som na tom mobile alebo rôzne takéto pomocky, ale že ako ty napríklad riešiš to, aby si nebola na tom mobile toľko, že čo je ten praktický spôsob odolať mobilu, lebo mobil je veľmi silná závislosť, to je porovnateľné s ťažkými drogami. Áno. Takže čo napríklad, aká pomôcka napríklad tebe pomáha pri tom mobile, že čo robíš, ja neviem, mobil vypneš, dáš ho do šuflíka od 3 izby ďalej, alebo ako, lebo v dnešnej dobe sme prepojení cez tie mobily veľmi
veľa vecí tam vieme urobiť. Čiže ako to robíš napríklad, alebo čo je napríklad na ten mobil dobre spraviť? Ja na tých kurzoch, ktoré poriadam, kde teda ide o autenticitu, o transformáciu a o spirit clowna, aj rôzne telepatické cvičenia začínam stále viac robiť s ľuďmi, aby práve sme si uvedomili, že ten mobil vlastne vôbec nepotrebujeme. Čiže ísť napríklad von a nezobrať si ho. Proste ukázať tomu mobilu, ja som tu pánom a nie ty. To napríklad robím. Ide von bez mobilu. A potom prídem a Hamer mi hovorí, môj partner, ja som ti volal, bolo to súrne, ty si nebola zastihnutelná, nemala si mobil so sebou. Ja hovorím, no, presne tak. A on že, A už nič nepovedal. Lebo zacítil, že som to urobila vedome, zacítil, že nejaká tragédia sa nestala a zacítil aj to, že keby chcel mi robiť výčitky, že nastane tam rezonancia. Lebo ja nejaké výčitky som v tom momente nemala a ani vo všeobecnosti nejaké výčitky svedomia nemám. Čo je tiež jeden z dôležitých bodov, pracovať na sebe tak radikálne, že nebudeš mať nejaké výčitky svedomia až tak, že nech by prišiel kdokoľvek s hocičím, ty sa nebudeš cítiť vinná. A to je v tvojej moci a je to tvoja zodpovednosť. Dostať sa do tohto stavu. A to je aj to, čo je veľmi dôležitý aspekt aj na mojich kurzoch. Hej. Toto si stále fokusujeme. Hej, kde máš ešte nejaké výčitky svedomia? Kde? O čom sú? A ideme na to. A používame na toto spirit clowna, čo je vlastne strašne zábavné, lebo povedať si, že idem odpúšťať, to môže fungovať nejakú dobu, hej, že to ukludní, že odpustím si. Sú také techniky, že viem si nejakým spôsobom, že toto si odpustím, to si odpustím. Áno, to je ako taký liek proti bolesti, ktorý má ale vedľajšie účinky. A čím viac ho bereš, tým viac je menej účinný. A potom si frustrovaný. Stále si odpúšťaš, roky si odpúšťaš a furt si... Čo akože, dokedy si budeš odpúšťať? Furt si poriadne neodpustila. Furt niečo tam stále vyskakuje. Čiže toto je jedna veľmi dôležitá vec. Cítiť sa nevinný, lebo len nevinný človek má naozaj skutočnú moc. Čiže hľadáme svoju nevinnosť. A ten spirit clown je na to ideálny. Lebo spirit clown nikomu nechce zle, práve naopak. On nie len seba rozveseluje, ale rozveseluje aj svoje okolie. A kto na to spirit clowna ukáže prstom, povie, toto nie je dobré, tak ten der entlarvt sich selbst. Ten sa sám prezradí. Ten si sám strhne masku, taký človek. Lebo tu vidíme nevinnosť a vidíme tu neadekvátnu, idiotskú reakciu. No hneď je to jasné, odkiaľ vietor fúka. Vidíme, kde je to božské a vidíme, kde je tá temnota. Takže ten spirit clown je pre ľudí, ktorí sa radi hrajú, alebo teda sa radi smejú. Je to niečo, je to jeden veľký dar, ktorý máme od Boha. Olga povedala presne to, čo sa na záver hodilo. Zostať vo frekvencii srdca a naozaj sa naladiť na to, čo s vami sedí, čo je s vami v súlade, alebo teda čo je s nami v súlade, naladiť sa na to tento rok, aby sme tie výzvy, ktoré budú prichádzať, zvládli čo najlepšie a čo najsprávnejšie a zobrali si z nich to, čo je pre nás najlepšie. A ešte poprosím Olgu, ak ešte niečo by chcela povedať. Namaste. Ďakujeme vám za pozornosť pri tomto rozhovore, ktorý bol pre nás naozaj výzvou. Tešili sme sa naň veľmi a sme veľmi vďační, že sa to nakoniec podarilo vysielať. A pri ďalšom rozhovore sa budeme určite veľmi na vás tešiť. Takže veľká vďaka tým, ktorí mali tú trpezlivosť a ešte sa pripojili aj o takom neskoršom čase. A
ďakujeme, že si to pozrie aj niekto potom už v tej facebookovej skupine, už ako nahrávku. A každopádne sa tešíme zase niekedy na budúce a ďakujeme za pozornosť. Ahojte.